6. januára všetci veriaci slávia sviatok zjavenia Pána, známejší ako Traja králi. Tento sviatok patrí k najstarším kresťanským sviatkom a pripomína deň, keď Boh svetlom hviezdy zjavil svojho syna všetkým národom a trom mudrcom, Gašparovi, Melicharovi a Baltazarovi. Podľa svätého písma prichádzajú pokloniť sa novonarodenému kráľovi Ježišovi Kristovi mudrci od východu, ktorí prinášajú vzácne dary. Zlato, kadidlo a mirhu, ktoré podčiarkujú aj vlastne jeho kráľovskú, kňazskú a ľudskú moc. Kráľovskú preto, že zlato je symbolom kráľa. Liturgickú, pretože mu prinášajú kadidlo, ktoré sa používa pri liturgických úkonoch, a mirha, ktorá sa používa na balzamovanie mŕtvych, vlastne ukazuje jeho spasiteľnú smrť na kríži, ktorou nás vykúpil. V minulosti sa v tento deň na Slovensku obvykle konala aj tzv. Kňazská koleda, pri ktorej kňazi obchádzali domy a požehnávali príbytky, kropili ich svetenou vodou, okadili kadidlom a dvere označovali iniciálmi mien troch kráľov. Na mnohých miestach sa táto tradícia zachovala dodnes. V tento deň sa zvykne požehnávať tzv. Trojkráľová voda, ktorou sa svetia v tento deň aj príbytky. Na dvere našich príbytkov zvykneme písať číslo roku a potom C, M, B alebo aj G, M, B ako Gašpar, Melichar, Baltazar. Ale v skutočnosti tieto tri písmená sú skratkou pre latinskú vetu Christus mansionem benedicat, teda Kristus nech žehná tento dom. Aj v tomto roku bude mesto Žilina počas zimných mesiacov udržiavať viac ako 255 kilometrov ciest a 160 kilometrov chodníkov. Zimnú údržbu budú zabezpečovať žilinské komunikácie, ktoré majú k dispozícii 22 kusov techniky a až 500 tón posypového materiálu. Predpokladané náklady na túto zimu sú vyčíslené na 720 tisíc eur. Tak ako každý rok, v mesiaci november bola spustená zimná údržba, ktorá sa riadi operačným plánom. Ten obračný plán prešiel nejakou obnovou v spolupráci so Žilinskou univerzitou s tým, že hlavným dodávateľom, vysúťažným dodávateľom tejto služby sú Žilinské komunikácie, ktoré samozrejme potom v subdodávkach riešia ďalšie veci, hlavne teda tú problematickú údržbu zimných teda chodníkov v zime. Čiže toto je zabezpečené, samozrejme, že ešte nás tá zima nejak zásadným spôsobom nestihla preveriť, ale dnes už normálne beží pohotovosť, všetko tak, ako má byť, takže pevne verím, že keď príde už také vydatnejšie sneženie, že to zvládneme. A na druhej strane musíme aj povedať, že tá povinnosť naozaj je zásadná, keď príde nejaká kalamitná situácia, tak nedá sa okamžite všetko vyriešiť k spokojnosti všetkých. Nie všetky komunikácie môže mesto udržiavať. Príkladom sú chodníky vedúce ku vchodom panelákov. O tie by sa mali starať nájomníci a majitelia bytov. Čo treba zdôrazniť, že nie všetko, čo sa týka zimnej údržby, spadá pod mesto. Zodpovedný za udržiavanie tých vstupov alebo tých prístupových chodníkov, komunikácií k prevádzkam, k domom a na svojich pozemkoch sú zodpovední majitelia. Takže týmto chcem tak prirodzene ľudsky požiadať aj súčinnosť, aj spoluprácu, samozrejme aj ochota urobiť niečo okolo svojho domu najviac a ráta. Však je to naše spoločné mesto, takže uvítam akúkoľvek pomoc, ale na druhej strane samozrejme aj tá zodpovednosť nepatrí len mestu, ale aj tým ostatným. Obyvateľov mestských častí Hliny a Bórik sa už dotýka úprava dopravného usporiadania. Na cestných komunikáciách pribudli dopravné značky a zmeny sa taktiež dotkli maximálnej povolenej rýchlosti. K projektu zmeny organizácie dopravy v rezidenčnej oblasti Bórik a Hliny došlo z toho dôvodu, že jedná sa o rezidenčnú oblasť, ktorá má primárnu funkciu bývania, avšak častokrát sa stávalo tým, že kde tá štvrť mesta je situovaná medzi sídliskom a centrom mesta, tak si často vodiči skracovali práve keď boli hlavné zberné radiálne komunikácie ako Hlinská alebo Tajovského obchaté, tak skracovali stadiaľto cestu. Z toho dôvodu sme pristúpili k zmene organizácie dopravy, či už formou primárne upokojenia cestnej premávky, zaviedli sme plošnú zónu 30 pri škole Vendeli na Javorku, školskú zónu a taktiež samozrejme niektoré ulice, ktoré vzhľadom na tok vozidiel, ktoré sa zatiaľ premiestňujú, sme zjednosmernili a vytvorili sme taký komplexný systém organizácie dopravy. Úpravy ešte nemajú finálnu podobu. Zmeny čakajú ešte Rudnajovú ulicu. Momentálne na ulici Alexandra Rudnaja, ktorá je tiež veľmi frekventovaná, tak
nielen zmenou organizácie dopravy tým, že zavedieme zónu 30, donútime tých vodičov, aby spomalili, ale na ulici Alexandra Rudnaja budú aj osadené modulárne, veľké, vyvýšené priechody prechodcov v troch miestach, ktoré vlastne donútia vodičov spomaliť svoje vozidla. A na tej práve školskej zóne na ulici Vendelina Javorku budú ešte osadené tzv. Vankuše na vozovke, ktoré spomalia vodičov. Zmeny sa dotknú aj jednosmeriek. Na viacerých z nich už značky upozorňujú účastníkov cestnej premávky na povolenú jazdu cyklistov v oboch smeroch. Áno, v rámci princípu udržateľnej mobility a tým, že mesto Žilina podporuje cyklodopravu ako alternatívny udržateľný spôsob, tak cyklisti budú mať v jednosmerkách možnosť jazdy v oboch smeroch. Takou samozrejme dôležitou novinkou je, že cyklotrasa H2, ktorú sme minulý rok vybudovali na Solinkách, práve v roku 2022 dobudujeme aj cez túto oblasť až v smere do mesta na ulicu Antona Bernoláka. Vlkom patrí v tabulke prvej hokejovej ligy prvá pozícia. Do tohto roku idú s jasným cieľom. Ten ostáva rovnaký ako v roku minulom, a teda výhra a postup do najvyššej hokejovej súťaže. Hlavne zdravie sebe a tímu, aby sa nám vyhýbali nejaké veľké zdravotné problémy a aby nás ten hokej bavil tak ako doteraz, a myslím, že potom to bude fajn. Žilinčanov ťahá aj v tejto sezóne Patrik Kojš. Ten v Lajne hráva rovnako ako v minulej sezóne s Markovičom a Ondřeja Jurčíka vymenil za Ondreja Mikulu. S Jarom o tom sa nemusíme baviť. Ja s ním hrám už tretí rok, takže tam fakt nie je čo povedať. Vidíme sa naslepo a Ondro Mikula tiež výborný hokejista a podobný štýlový ako bol Ondřej Jurčík minulý rok, takže verím, že to funguje a verím, že to môže byť ešte stále aj lepšie. 26-ročný rodák z Ilavy sa vyjadril aj na margo finále pohára, ktorý Vlkov čaká. Praje si do tohto roka najmä zdravie. Konečne si myslím, že zahráme si s mužstvom z extraligy, ktoré príde fakt v plnej sile, lebo ten Prešov jediný asi to bral tak vážne z tých extraligistov, takže som rád, že si zmeráme sily s mužstvom, ktoré nás alebo podobné mužstvo nás môže čakať na konci, keď splníme ten cieľ, takže to je určite pre nás dobrá konfrontácia. Hlavne zdravie a nech sa nám darí tuto všetkým v Žiline a nech splníme ten cieľ. Bolo by to krásne po tom minulom roku, také zadosťučinenie, takže hlavne toto. Aké by to bolo na záver roka, aby sme neukázali to najlepšie, čo nám rok 2021 ponúkol? V uplynulom roku sme museli všetci niekedy bojovať, tak ako aj žilinskí vlci a ich zadách Jakub Pišoja. Videli sme krásne góly. Takto parádne sa trafil Ľuboš Horecký z Bánovej. Potešiť oko diváka vedeli aj individuálne akcie. Takáto jedna sa podarila futbalistom Belej. Futbal sa hrá pre divákov a niekedy ich futbalisti potešili až tak, že to museli s nimi osláviť na ihrisku a ako inak s pivkom v ruke. A keď to s nimi neoslavovali na ihrisku, tak to poriadne roztočili na tribúnach. Ako tomu bolo v 5. lige? Niekedy k nám museli doraziť až z východu krajiny, aby nám pomohli so záchranou Starhradu. Skupina Dobový tábor zorganizovala cyklojazdu, ktorej účelom bolo podporiť záchranu tejto zrúcaniny. No na bicykli to taktiež bolo o fantastických výkonoch. Parádny maratón v Rajeckých Tepliciach bol nepochybne ozdobou celého roka. Vyhral ho Čech Karel Hartl. Nechýbali ani nadľudské výkony na tradičnom prekážkovom behu. Zlom väz väzy nelámal, ale hnáty dostali poriadne zabrať. Nedokázali sme dať priestor všetkým, ktorí mali záujem hovoriť na mikrofón, a tak si museli pozornosť vynútiť sami. Ale tak to sú také plány. Uvidíme, je to ešte ďaleko. Čo sa bude diať? A niekedy zas pozor na slova, ohovárať niekoho nie je len tak. Takže teraz sa iba pasie, čo na nej aj vidno. Ona mi zahrabla do nohy! No a keď to už niekedy nešlo našim respondentom, tak to nešlo ani nám. Náš mikrofón by vedel hovoriť. Tuto dnes, že tá šanca bola
dnes veľmi veľká. Každým zápasom to pôjde asi ťažšie a ťažšie. Do ďalšieho roka vám prajeme hlavne zdravie, aby ste nám zachovali vašu priazeň a nech ste takí šťastní ako tento fanúšik Belej. Ja som najšťastnejší na svete.